Začínal som s klaunovaním ako herec a trvalo nejaký čas, aby som vlastne pochopil ten rozdiel. Ja som prednostná medák. Popod fúst, no. Táto bola položková. Klaun si tú situáciu vytvára a ten herec ju má napísanú v scenári. Prídite ku mne. Často nevieme, čo sa stane na tej izbe, keď do nej vchádzame. A to je to, na čo sme zaprvé aj trénovaní, a to je to, na čo sa aj tešíme a z čoho máme radosť, že sme vystavení prekvapeniu. Ako hovorí náš zakladateľ Gary Edwards, klaunovanie môže pomôcť tvojmu herectvu, ale herectvo už ťažšie pomôže tvojmu klaunovaniu. Pretože ten klaun je autentický. Vychádza zo situácie, ktorú práve zažíva, ktorú vytvára, ktorá mu vyplynie a on nejako autenticky na ňu reaguje. A vychádza ten klaun z duše toho človeka, ktorý toho klauna predstavuje. No toto mi všude spraví bublinkou kraji. Budeš určite. Ja si myslím, že pre človeka, ktorý robí Červený nos ako klaun, je to obrovská príležitosť pre krásny duševný rast.